Máme tu ďalšie video, v ďalšom videu si urobím unboxing, mám to pripravené rovno, čo si chcem rozbaliť. A to je tento stojan na PlayStation 5 Slim. Je to vertikálny stojan, ako sa tu píše. Je to nový stojan špeciálne pre tú novú konzolu. Tože, samozrejme, predražená vec, ale tak typické, však v čase PlayStation 3, teda nie skôr, v čase PlayStation 2, ano. Takisto boli 700-800 korunové stojany, či už teraz stojan, ten dodatočný stojan, čo bol ako vertikál, horizontálny to bol to doplnkový, ale vertikálny mal teda stabilizovať konzolu. Sám som ho mal, to bol taký modro-fialovo-rúžový, to znamená viac farieb dokopy, tak sa to tak premenlivé zmenilo, ako teda, jak vystrelila farba, tak sa trošku menila stále tá farba dopredu. Takže taký špeciálny stojan to bol. Dobre. Tento stojan je vlastne de facto fakt, že drahá záležitosť. Kto chce, kúpi si, kto nechce, nekúpi si. Je to určené pre teda nový štýl, teda konzola Slim Digital, Slim Mechanica a poďme sa na to teda pozrieť, čo to všetko pekne obsahuje. To si tu takto otvorím. Dobre. Sa mi to zatvorilo. Dobre, tu je takýto jazyček na vytiahnutie, čo bude také veľmi ľahké, samozrejme určite, ale bolo. Dobre, trošku mi to pripomína balenie PS1 balenie, teda myslím Classic PlayStation 1 balenie. Máme aj manuál k tomu, vidím, dokonca je skrutka, čierna teraz nová skrutka, je tu príručka. Príručka k stojanu, kto by nevedel, ako použiť stojan. Samotný stojan je tu. Som zrovna, aký je ťažký, má váhu. A vidím, že sú tu dve verzie, tak ako kedysi. To znamená, predpokladám Slim a Digital. Teda Slim Digital a klasický ten... asi klasický, alebo... Nie, toto sa bude skôršie tak dávať. Nie. Vidím, že to bude fungovať na klik. To znamená, toto bude trvať asi nainštalovať skôršie. To sú nožičky gumené, je to ťažké. Ako celkom korektne to vypadá, keď dáš na to konzolu, toto zmizne a strieborné to bude, také celkom dobre to vypadá. Není to ako čisto plast, toto je kov, teda aspoň tak cítiť, že má to veľkú váhu, to znamená nejaké závaže tam musí byť. A keď sa dostanem k tomuto, tu je skrutka čierna. Takáto skrutka tu je, vidíš, skrutka. A tu je tá ďalšia časť, ktorú neviem teraz vybrať veľmi, alebo sa tam neviem dostať. Neviem teda, ako to navrhli, ale pozriem sa na to inak. Áno. Ako sa to vyberá. Máme to. Tak sa mi to podarilo túto, treba to zatlačiť donútra a vytiahnuť. Takže toto je vlastne celé balenie, toto si dáme preč. A tento plast, predpokladám, bude treba namontovať priamo na konzolu. Na konzolu a teoreticky zašroubujeme a bude to fungovať asi na klik systéme, asi áno, a keď to bude našrobované na konzole, tak potom toto by sa tam malo asi dať takto, teda položiť, sa mi zdá, áno, to je celý klik systém. Tak áno, tak to funguje, ako som to povedal, to znamená, naskrutkuješ prvú časť na konzolu a druhú časť len klikneš na to, čo nevypadá ani špatne, lebo teoreticky, keď sa potrebujem dostať ku konzole, zo spodu, alebo hard disk, tak len to odpojím a toto tam stále zostane bez toho, aby to zavadzalo a stojan zostane na mieste, takže vymyslené to je celkom dobre, nečakal som, že takto to je vymyslené dobre, páči sa mi tento systém, ako to je vymyslené, určite lepšie ako pri tom hlúpom stojane, čo bolo pri PlayStation 4, tam bol primitívny systém toho stojanu, ale tuto je to celkom korektne vyriešené, tento disk. Ešte si kúpim zo 4 a budem mať z toho Audi a to si môžeš takto. To mi pripomína, ako keby to bolo ovládač proste na Switch, teda, alebo teda Nintendo ešte staré, ako Wii, teda áno. Tu si mal akože kontrolera, takto si šoférovalo 106. Gumené nožičky, takto, tu má všetko. Ťažké to je, má to váhu, takže toto je asi nejaký plast, ale vnútri asi nejaké závažie, teda, alebo fakt to má váhu. Tento systém sa mi páči, toto nainštaluješ, potom to tam sem proste klikneš a drží to, takže super, len tá cena je podľa mňa dosť vysoká. Ja som toto zohnal za veľmi dobrú cenu, lebo
Já jsem tedy ukazoval tu PlayStation konzolu, kterou mi došla v příšernom stave krabice a dostal jsem takú zľavu, že jsem si zobral z tej zľavy jako kupón na budoucí nákup, toto jsem si zobral. Takže vlastně mi na to vyšlo toľko, ako keby si to kúpil od nejakých Vietnamcov, alebo teda, dobre, dajme tomu, že to vyšlo ako 240 korun. A mne sa zdá, že to je ešte taká akceptovateľná cena, 240-300 korun. Do tých 300 korun to je ešte akceptovateľná cena. Ja si myslím za toto. Všetko nad, to je už potom prehnané, ale ja si myslím, že za tie peniaze a už to, že zmenili konzolu a toto, už to mohlo byť balenie za to. No. Alebo mohli radšej tú konzolu nejako navýšiť, nejako to zapracovať do tej ceny, alebo ja neviem, proste, že mohlo to tam byť teraz spolu, ale tak hovorím, za tie peniaze, ktoré som to ja kúpil, to je ešte tak akceptovateľné. Dobre, to je celé, idem si teda, najprv si chcem dať do PlayStationu harddisk nový a potom, samozrejme, toto sa nainštalujem a všetko zapojím a potom nainštalujem Freeware a všetky tie potrebné činnosti, ktoré sú potrebné k tomu, aby konzola bola funkčná, pojazdná. Takže tak toto vlastne vypadá. Toľko to. Viac papierov som nevidel, akože to takéto maličky, ale aspoň, že to balenie celkom korektne ako vypadalo, že? Asi tak nejako.